A my, prosím ťa, čo cerenka, som sa chcel opýtať, že a tebe ocko predtým ako prvýkrát chcel s tebou tak ako, no vieš, no, vieme, mať proste také splinutie, no, tako, spolo, zaujímavé. Tak čo ti povedal? To si povedal celkom presne, povedal mi, e, poď sem, devšatko, dám ti čokoládku. <laughs>